Dnešné video bude trochu oddychovka, ale myslím si, že vás zaujme a dozviete sa v ňom podľa mňa aj dosť prekvapujúce čísla a fakty. O čom bude? Ukážeme si 10 najlepších strelcov súčasnosti a ako vravím, niečo vás rozhodne bude šokovať. Schválne si ešte pred úvodom typnite, koľko gólov stredila prvá trojica hráčov s aktuálne najvyšším počtom strelných gólov na seniorskej úrovni. Som zvedavý, kto sa aspoň priblíži. Kto sa k tebe prihovára? Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Rola útočníka je po psychickej stránke veľmi náročná. A goly neprichádzajú, rasti na vás tlak. Samotní futbalisti sa aj podľa ich slov začnú snažiť ešte viac, no a ak to neprichádza stále, začnú pochybovať a všetko je zrazu zle. Takýmto obdobím si prešli nielen všetci futbalisti, ale aj my, bežní ľudia. Skrátka, ak nie je v poriadku hlava, nič nemôže fungovať. Takto je aj pri strilaní gólov. Ja vám tentokrát ukážem 10 mužov, ktorí sú stále aktívnymi futbalistami a s touto náročnou úlohou v podobe strieľania gólov sa dokázali popasovať na výbornú. 10. miesto Edinson Cavani, 384 gólov. Prvým mužom na zozname je uruguajský kanonier Edinson Cavani. Na strelenie tohto počtu potreboval 652 zápasov. 32-ročný kanonier bude vo svojej kariére určite atakovať hranicu 400 strelných gólov. Nech sa jeho kariéra bude v nasledujúcich rokoch odohrávať v PSG, alebo kľudne niekde inde. Ak by sme sa pozreli na jednotlivé góly, tak Cavani strelil 195 zásahov v PSG, 104 pridal v Neapole, 37 v Palerme, no a zvyšok sú reprezentačné góly. Pozornosť púta predovšetkým skvelá bilancia z dresu SSC, kedy skôr spomínaných 104 gólov sietil Uruguayčan za 138 zápasov. V PSG potreboval na 195 gólov 283 zápasov, čo je z časti spôsobené aj Zlatanom Ibrahimovičom, ktorý bol jednoducho kanonier číslo 1. 9. miesto Klázian Huntelár 395 gólov elitnej desiatke sa nachádza stále aktívny Jan Klaas Huntelár, ktorý aktuálne oblieka dres Ajaxu, z ktorého dresu vystrelil do veľkého futbalu. Aktuálne má už 36 rokov. Svojich 395 gólov nastrieľal holandský bombardier predovšetkým v domácej lige a nemeckej Bundeslige, v ktorej pôsobil ako hráč v Schalke 04. V drese tohto klubu nastrieľal 126 gólov, no a 147 gólov pridal u svojho aktuálneho zamestnávateľa. Ďalšie pôsobenia holandského futbalistu či už v Reále Madrid alebo AC Milano, neboli gólovo nejako špeciálne. V národnom týme sa ale presadil 42 krát. Ukončenie kariéry s prekonaním Mílnika 400 gólov by bolo veľmi pekné. U 8. miesto Sergio Aguero 399 gólov Najlepší útočník poslednej dekády anglické Premier League a o opaku ma nepresvedčí nikto. Sergio Aguero je garanciou gólov, ktoré strieľa na najvyššej úrovni dlhodobo. K magickej hranici 400 gólov mu chýba jeden jediný gól, ktorý však beho víkendu ešte nezaznamenal. Nepochybujeme o tom, že sa mu to podarí už pri najbližšej hernej príležitosti. Aguero strelil najviac gólov logicky za Citizens, v ktorého dresen zaznamenal 240 gólov v 349 zápasoch. Zvyšné góly prišli v Atletiku, Independiente a Národnom týme. Šikovný argentínsky útočník má stále len 31 rokov a kto vie, možno ešte stíne zautočiť na hranicu 500 gólov. Záleží od vývoja kariéry. Čo myslíte? Podarí sa mu to? 7. miesto David Villa 425 gólov David Villa má už 37 rokov, no stále aktívne hráva a v tomto rebríčku jednoducho nesmie chýbať. Aj napriek tomu, že sa nám z Európy vytákil už v roku 2014, stradecky sa mu darí dodnes. I keď áno, v súťažach trošku, nazvem to jednoduchších. V Glendrese New Yorku City nastrieľal 80 gólov v 126 zápasoch a to ma reálne aj prekvapilo, pretože sa o tom nikdy im poriadne nepísalo, ale tak chápem, futbal v Amerike bol vtedy trochu iný a David Villa nikdy nebol tak medializovaný ako napríklad Zlatan Ibrahimovič. Villa strelil najviac gólov ako hráč Valencie, kde sa netopierov si pripísal na svoje konto až 127 presných zásahov. Celkový počet dotvára samozrejme aj 59 golov z reprezentácie, 48 z dresu Barcelony alebo 38 presných zásahov spôsobenia v Zaragoze či 15 streleckých zásahov z Atletika Madrid. V jeho aktuálnom klube Vyselkobe strelil 12 golov v 24 stretnutiach. 6. miesto Sebastian Abreu 428 gólov. Tomuto veteránovi, ktorého tu čakal asi len málo kto, som narátal 428 gólov na seniorskej úrovni. Ak je to nepresné číslo, ospravedlňte ma, ale fakt som vždy na rôznych zdrojoch našiel iné číslo. Ale nečudujme sa, veď Abreu sa golovo presadil v 30 kluboch a grátame aj národný tým Uruguayu a tu sa jednoducho nejaká chybička mohla stať. Skutočne. Abreu je futbalový svetobežník, ktorý má však takéto zaujímavé štatistiky. V skvelé obdobie zažil napríklad v drese Botafoga, v ktorom dal 62 gólov v 105 zápasoch. 48 krát sa presadil za Nacional, 42 krát za San Lorenzo a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho keď to nejak pozliepame dokopy, vznikne nám toto číslo s nejakou možnou odchýlkou. 5. miesto Robert Lewandowski 435 gólov. Aktuálne najlepší útočník na svete a vy sa už behom budúceho týždňa môžete tešiť na video o tomto poľskom útočníkovi, aby ste to mali trošku pestré. Bude to také názorové video spojené s taktikou, faktami a šancami na zisk zlatej lopty. Ak sa na to tešíte, hoďte do komentára hashtag Vilko Leva. Poďme ale k Levandovskému v tomto videu. 667 zápasov potreboval na číslo 435 strelených gólov Bombardier Bayernu Mníchov. Stále má len 31 rokov a tak je útok na magické číslo 500 strelených gólov veľmi reálne. Pri takejto forme je to prakticky tutovka. Leva strelil ako hráč Bayernu už 210 gólov, na čo potreboval 256 zápasov. Opäť niečo neuveriteľné. Ale aj čísla z Dortmundu v podobe 103 gólov v 187 zápasov sú fakt výborné. 4. miesto, Luis Suárez, 450 gólov. Asi si nebudeme klamať, ak poviem, že nájdeme oveľa viacej sympatickejších hráčov ako je Luis Suárez. Jeho teatrálne pády, filmovania, rasistické kauzy spojené s kanibalizmom navždy pošpinili jeho povesť. O tom sa však baviť nechcem, a jedným dýchom by som rád dodal, že Suárez je v prvom rade špičkový futbalista. Vspomínaných 450 telených golov je niečo fakt luxusné a hoci Suárez nemusí patriť k našim obľúbencom, je to jednoducho mašina na góly. Na 450 presných zásahov potreboval 697 odohraných zápasov. Často sa však rieši jeho golová potencia v Lige šampiónov. A áno, nie je to žiadne číslo, ktorým by sa Suárez mohol chváliť. 56 odohraných zápasov v hlavnej fáze 23 gólov je jednoducho na strelca kvali Suáreza asi trochu málo. Suárez to však doháňa v iných súťažiach a gólovo sa osvetil či už španielsku, ale aj anglicku a to fakt parádnymi číslami. Pomyselná magická hranica 500 gólov je pomerne blízko a možno sa to uruguajskému útočníkovi podarí zlomiť. Magickú hranicu pokorilo do dnešného dňa len 28 futbalistov a Suárez je najbližšie k tomu, aby sa stal 29. hráčom. Tretie miesto Zlatan Ibrahimovič 536 gólov som ako Benjamin Button. Narodil som sa starý, umriem ako mladý. To sú slova Zlatana Ibrahimoviča, ktorý nielenže pobavil celý futbalový svet, no v prvom rade hovorí o tom, že Zlatan zdreje a vek je pre neho iba číslo, ktoré sa absolútne na jeho výkonoch neprejavuje. Prakticky nemôžeme povedať, aby švedský Ibraka Dabra nebol niekedy na vrchole. On je na ňom stále. OK, to čo dokazuje dvojica Messi Ronaldo je pri veľké sústoje pre tohto pána, no Zlatan je skutočne jednotka, a svetový kaliber na strieľanie gólov, ale to všetci vieme. Poďme sa teda pozrieť na čísla tohto švedského kanoniera, ktorý nás neustále neprestáva prekvapovať a udivovať svojimi výkonmi na ihrisku. Poďme sa na góly Zlataná pozrieť podrobne aj s počtom zápasov za jednotlivé kluby. Malmo 47 zápasov, 18 gólov. Ajax 110 zápasov, 48 gólov. Juventus 92 zápasov, 26 gólov. Inter Miláno, 117 zápasov, 66 gólov, Barcelona 22 v 46 zápasoch, AC Milano 56 gólov v 85 zápasoch, PSG 156 presných zásahov v 180 stretnutiach, Manchester United 29 gólov v 53 zápasoch, no a naposledný v Galaxy 53 v 58 zápasoch. Trochu dlhšie počítanie, ale môžeme zhodnotiť, že jediné pôsobenie, ktoré gólov zaostáva je to z Juventusu. Inak nemôže nikto na kariéru Ibrahimoviča povedať ani jedno slovo. V reprezentácii exceloval taktiež. 62 presných zásahov v 116 zápasoch je skvelé. Je fajn počuť, že sa Ibra kariéru končiť nechystá a všetko nasvedčuje tomu, že bude pokračovať aj naďalej. Rozdiel medzi Ibrom a ďalšími dvoma futbalistami je však priepasný. Je však možné, že Zlatan prenikne do najlepšej desiatky strelcov celej histórie. Delené 9. miesto, ktoré okupuje Tulio Maravia a Uwe Ziller je vzdialené len o 39 gólov. Aktuálne je Zlatan 17. najlepším kanonierom histórie, no prvá desiatka je fakt na rozstrel. Druhé miesto, Lionel Messi, 674 gólov. Áno, tento mimozemšan je v úvodzovkách až na druhom mieste. Messi stredil v dosávadnej kariére 674 gólov a to má stále len 32 rokov. A 606 gólov stredil v drese Barcelony. Koľko na to potreboval zápasov? 694. Áno, Messi strelil 0,87 gólu v každom zápase Barcelony. Reálne sme veľmi blízko k číslu 1 zápas, 1 gól. Nádhera, keďže musíme brať v úvahu logické aj pomalší štart. Nie, Messi nedával od úvodu také množstvo gólov ako neskôr. Veď napríklad v sezóne 6-7 dal v 26 zápasoch a 14 gólov a už sme kvázi v mínuse 12 gólov. Ale to už riešim úplne nesmysly. Messi je jednoducho génius, aký sa nám narodí raz za generáciu. My môžeme byť šťastní, že sa nám podarilo vidieť dvoch géniov v jednej a tej istej ére. Aby sme nezabudli na reprezentáciu, tak Messi v nej nastrelal v 135 zápasoch 68 gólov, čo je často kritizované a ako môžete vidieť je to nezmysel. Čísla sú skvelé aj v reprezentácii. Liga Majestor je pre nás často akýmsi meritkom kvality hráča. Samozrejme aj v na natrafíte na slabšie týmy, no ak hráte v Barcelone, jednoducho na silné mústva natrafíte, aj keby veľmi nechcete. Takže štatistiky z Ligy majstrov sú nasledovné. 138 zápasov a 113 gólov. Opäť genialita. Koľko stráca Messi na absolútny svetový rekord? To zistíte už za chvíľku, keďže si o chvíľu odhalíme číslo, ktoré je dlhé roky neprekonané. Prvé miesto. Cristiano Ronaldo. 701 gólov. Asi málo kto čakal, že by mohol byť na prvom mieste iný futbalista. Zvlášť, ak som jeho konkurenta z inej planéty zmienil pred pár sekundami. Cristiano Ronaldo je jednoducho najlepší zakončovateľ spomedzi všetkých aktívnych futbalistov svoje nesmierne hrácké kvality ukázal v Portugalsku, Anglicku, Španielsku a aktuálne aj v Taliansku. Ronaldo strelil do tohto víkendu už spomínaných 701 gólov. Ak by sme si ich rozhobili na drobné, tak 450 strelil v drese Realu Madrid, 118 za Manchester United, 33 ich pridal v Juventuse, no a v úplných začiatkoch kariéry stihol siekyť aj 5 gólov za Sporting Lisabon. Na medzinárodnej úrovni je to 95 gólov v 162 zápasoch. Na všetkých 701 gólov potreboval 978 súťažných zápasov, respektíve strelil 0,70 gólu v každom súťažnom stretnutí, ak by sme to mohli povedať aj takto. Až 127 Ronaldových gólov prišlo v najprestížnejšej klubovej súťaži, čo je mimochodom rekord Lígy majstrov. Ako si však VG CR7 v porovnaní s najväčšími legendami na svete, respektíve Ronaldo je sám asi najväčšia legenda na svete, ale tak... Okay. Na legendárneho Pelého, ktorý je prakticky považovaný za najväčšiu gólovú maštinu na svete, stráca už len 66 gólov, ak sa bavíme samozrejme o oficiálnych zápasoch Pelého. Brazilská hviezda je však až tretím najlepším strelcom histórie. Na druhé miesto Romária je strata o 5 gólov vyššia, no a na úplne prvé miesto, ktoré okupuje Pepi Bican, stráca portugalská Megastar 104 gólov, čo bude aj pre Ronalda ťažko dosiahnutelná méta, no rozhodne to bude stáť za pokus. Je však jasné, že kým Bicenovi stačil na strelenie 805 gólov len 530 zápasov, u Ronalda bude toto číslo presahovať minimálne hranicu 1000 zápasov. Samozrejme doba je iná a futbal je radikálne odlišný. Myslím si, že už len samotné prekonanie Peleho bude obrovským okamihom pre celý futbalový svet. Na akom čísle sa podľa vás Cristiano Ronaldo zastaví? Je reálne, aby dokázal prekonať bratý rekord Josefa Bicana, alebo ostane táto meta nezdolaná? Dajte mi vegeť do komentu. Prekvapilo vás v tomto zozname nejaké meno? Asi sa zhodneme, že Sebastian Abreu je najväčším prekvapením pre všetkých. No a odpoveď na otázku z začiatku videa, tí šikovnejší si to už možno spočítali, tí lenivejší si na to počkali, no a číslo, ktoré strelila prvá trojica, teda Zlatan Messi a Ronaldo je aktuálne na cifre 1911 strelných gólov. Ako ste typovali vy? Boli ste blízko tomuto číslu? Toľko dnešné video, ktoré sa venovalo najlepším kanonierom v súčasnosti. Pokračujeme v sobotu vilkovinami, nikdyľa klasicky rozkecáno, no a v ďalšom týždni, ako som už spomínal, Levandovský a samozrejme tým dekády. Pre dnešok sa s vami lúčim, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.